Pozdravujem vás, priatelia, poďme k vášmu videu, ktoré ste si vypýtali, na ktoré ste sa tešili, pretože máme novinku, novú lekárničku, nový box prvej pomoci. Už nie je v škatulke papierovej, už je naozaj v takomto krásnom obale. Nemusíme čakať na leto, kým sa dostaneme k nejakej špeciálnej, limitovanej taštičke. Máme ju tu za každým, ako budete vidieť, príde v takejto útlej, milej, sympatickej taške. Na zip dá sa pekne zavesiť, ak by ste ju niekde potrebovali. Naozaj je šikovná, ja už len z tohto som sa vytešovala, ale čo je vo vnútri je ešte lepšie ako samotná taštička. Inak krásne ladí s našim kufríkom, ale o tom si povieme v inom videu. A rozmýšľam, ako vám to predstaviť, či ideme od novinky, ale nie, ideme od hviezdy našej lekárničky, pretože toto je naozaj niečo, čo si myslím, že každý, kto ma sleduje, už pozná. A 90% z vás to už aj používa, pretože je to sprej prvej pomoci. Je to asi náš najznámejší produkt, čo sa týka skincare, alebo teda vôbec nejakej kozmetiky. Naozaj široko využiteľný od detičiek cez dospelých, seniorov až po domácich miláčikov. Aj s týmto máme super skúsenosti. Všetko, čo ten sprej doteraz vedel, vie, ale vie ešte niečo viac. Pretože v sobotu padla otázka, ako som vravela aj v predošlom videu, v sobotu padla otázka, či sa dá vylepšiť niečo, čo už je teraz dokonalé a výborné. Podarilo sa. Tento sprej bude obsahovať po novom, alebo už teda obsahuje aj fermentovanú aloe veru. To znamená, ak to sa stručne ešte zhrnieme, lebo je to novinka, pomocou nejakej technológie sa nám podarilo z aloe very dostať aj to, čo sme doteraz nevedeli dostať, napriek tomu, že už bola fantastická, je teraz o level vyššie. A dostali sme z nej mini molekuly, v ktorých vlastne sú ešte ďalšie účinné látky. A čo je dôležitejšie, prenikajú oveľa hlbšie do pokožky, urobia to oveľa rýchlejšie a ostanú tam dlhodobejšie pôsobiť, lebo preniknú až do dermy, do najhlbšej vrstvy pokožky. Tak. A už nebudem mudrovať, poďme teraz k reálnym využitiam spreja prvej pomoci. Odhlaj po pety, kolegovia vravia, do každej dierky. Aj to je pravda, pretože či už ide o soplíky, o chronickú nádchu, akútnu nádchu, akúkoľvek, vieme dobre, že množstvo sprejov do nosa sú v dlhodobom meritku návykové a človek má problém ich potom vysadiť, striedať a podobne. SOS sprej pomáha aj na odvykanie od týchto záležitostí, ale ak sme menej, teda nie sme až tak ďaleko, u detí alebo aj dospelých už len vidíme, že nabieha tá nádcha, striekať pokojne do nosa, striekať do hrdla, aby vás to hrdlo potom nezaťažovalo a neprešlo to nižšie. Rovnako tak do uší. Dovlasovať sme ešte teda na hlave, ako pleťovú vodu, hoci obsahuje alkohol, neľakajte sa toho. Naozaj mám aj zo včera nádhernú recenziu, že tá pokožka je hydratovaná, je krásna. Pani, nebudem menovať, ale recenziu posuniem. Mi povedala, že 20 rokov hľadala niečo, čím by si hydratovala pleť. A naozaj za pár týždňov, ako užíva túto aloe veru, je to znateľné, cíti sa fantasticky, tá pleť je nádherné. Takže naozaj aj na tento účel a potom samozrejme na to, čo je určené, všetky drobné poranenia, popáleniny, uštipnutie hmyzom. Ak to náhodou preženieme na slnku a nemali sme dostatočnú ochranu s UV faktorom a už tam to začervenanie je, tak určite aj na to, na ekzémy, psoriázy, jednoducho čokoľvek na tej pokožke je, čo sa tam zjaví. Určite áno, naozaj úplne na všetko, dokonca na intimnú hygienu, ak je nejaký problém, teraz nie na intimnú hygienu, ale na intimné záležitosti, ak je nejaký problém typu mykózového, tak na nejakú intimku to nastriehať a podobne. Takže naozaj to využitie je široké. Myslím, že to niekde v skupine koluje aj letáčik, môžem ho pripojiť na spod, aby ste fakt videli, čo všetko dokáže. To by to bolo na hodinové rozprávanie. A ak som spomenula teda domácich miláčikov, aj u nich, ak čokoľvek riešite, či už kliešťa, ktorého si vybrali, aj tam tá jazvička, potom tá ránka, alebo sú tie labky popálené v lete od asfaltu, alebo práve v zime vyžraté od toho, čo sa posuľujú cesty, rôzne poranenia, rovnako tak u zvieratiek a bolesti očí, tam samozrejme nestriekať, ale prikladať tampónom, je toho neskutočne veľa, takže tam určite pridám. SOS sprej ešte lepšie ako doteraz, veľmi sa teším na nové recenzie, na nové skúsenosti s ním, lebo neviem si predstaviť, kam sa to ešte dostane, ak už doteraz boli úplne úžasné. A priložím vám určite aj recenzie do komentárov. A teraz zrýchlim, lebo som prekvákala o ňom veľa, ale naozaj sa zaslúži. Ideme ku koncentrátu. To je vlastne naša najúčinnejšia vec na pokožku, respektíve s najvyšším obsahom aloe very, tam až 90% aloe vera gelu. My sme ho neubrali,
Pridali sme ešte z toho fermentovaného aloe vera gelu, čiže to bude ešte účinnejšie. Na čo koncentrát už len v skratke, na všetko mokvavé, na všetko, čo potrebujete vysušiť, čo potrebujete zaceliť. Je to tzv. Tekutý leukoplast, naozaj na tej pokožke vytvorí film, ktorý chráni tú ranu a pod ňou to aloe si robí, čo potrebuje a rieši a lieči ten problém veľmi rýchlo. Teraz bude to vlastne ešte rýchlejšie, ešte účinnejšie a pokožka bude hydratovaná. Priznám sa, veľmi rada ho používam, hlavne v letných mesiacoch, nechám ho chvíľu v chladničke a používam ho ako nočnú masku, lebo naozaj vytvorí taký až taký hladký film na tej pleti a po zobudení ráno tá pokožka má všetko, čo stratila za teplého letného dňa, je úplne hydratovaná, hebká, jemná, takže veľakrát siahnem aj potom to práve aj na pleť, možno dobrý tip aj pre vás. Ak máte problém so suchými rukami, možno obdobne môžete taktiež vyskúšať, pretože sa vyhydratuje. Takže na toto všetko slúži koncentrát, rovnako tak, ak máme nejakú problematickú pleť, ale napríklad v puberte, čiže nejaké akné a podobne, tak táto trojička, už aj štvorička je výborná aj v tomto ohľade. Takže na všetko mokvavé, na všetko, čo potrebujeme zahydratovať pod tým, je koncentrát. Propolis je možno pravý opak, na všetko suché lakte, šupinky na pleti, po popálení, ak vám už vznikne taká už len také sfarbenie iné a nechcete, aby tam ostala tá jazva, už to nemokvá, ale vyschlo, to prechádzame na propolis, aby to zahojil, aby všetko odstránil a všetko bolo v poriadku. Rovnako tak ostalo 79% aloe very, rovnako ostal propolis a pridala sa fermentovaná aloe vera. Opäť tie účinky budú rýchlejšie, budú vyššie, lepšie a v dlhodobom meritku, v dlhodobom používaní oveľa účinnejšie, až takmer o 180% sa zvyšujú vlastne hydratovanie napríklad tej pleti a podobne. To všetko sa dočítate v brožúrke, ešte to tiež mám tie čísla veľmi čerstvo v hlave, ale brožúrka k tomu je fantastická, krásna, cez rôzne QR kódy sa preklikáte vlastne k videám a je to naozaj super, kde vlastne sa o tom môžete dozvedieť. Takže to máme našu trojičku, ktorú ste už poznali, vy ju nevidíte, tak musím trošičku takto poposúvať, aby ste ju mali na obraze. A teraz teda novinka, ktorá nás prekvapila, čo sme neverili, že je možné, ale je možné. Máme SOS spray alebo krémový gel prvej pomoci. Maličké, šikovné, 30 ml. Má to takýto sosáčik, ktorý je úplne úžasný v tom, že viete presne lokálne zacieliť tam, kam potrebujete. Či už sa niekde porežete, alebo je nejaká ranka, alebo dieťa spadlo, oškrolo si nohu, čokoľvek, na čo ste bežne používali sprej. Možno ste ho potom ešte zatierali koncentrátom, ako vás to mnohokrát učím, že nastriekame a zatiahneme tým filmom. Na to všetko úplne ako cestovný emergency zázrak doslova bude slúžiť toto, pretože je to malé, je to krásne krémové, ľahko vstrebateľné, veľmi účinné. Aj to dieťa samé si viem predstaviť, chystá sa u nás škola v prírode, alebo nejaké výlety jednodňové. Je to maličké, to dieťa nemusí prevážať vlastne ten SOS spray. Určite je super, ak sa zmestí možno ešte v tom menšom balení, ja by som to aj kombinovala a určite aj budem, ale je to niečo, čo tu nebolo, čo je fakt, že spája to za mňa množstvo týchto produktov a bude to mať určite oveľa väčšie využitie, než to, čo nám predpísala akoby tak firma, povediať v tom letáčiku, lebo vieme, že SOS spray sme rozšírili šialene, takže typujem, že aj to vzniknú desiatky a desiatky nových účinných alebo možností použitia. A čo mi prvé napadlo, keďže riešime teraz veľa domácich miláčikov, je práve to, že aj pri nich cez tú srsť, alebo proste keď nie úplne spolupracujú možno, tak sa viete krásne dostať lokálne tam, kam chcete. Aj pri detičkách, keď sú možno menšie a potrebujete niečo zatrieť, nemôžete striekať, lebo to nemajú radi, alebo čokoľvek, tam, kam ste sa s SOS sprayom nedostali, alebo to bolo trošku komplikovanejšie, tak tam určite fantasticky poslúži táto novinka a za mňa super, že je fakt vo veľkosti väčšieho balzamu, je to 30 ml, perfektné aj do lietadla. Takže si myslím, že my keď sme teda brali to 30 ml malilinké balenie SOS spraya niekam ako štvorčlenná rodina, tak ten spray veľmi dlho neprežil. Takže a ak by ste do lietadla 150 nemohli, tak toto je určite vynikajúca náhrada. Ale skôr si než náhrada si myslím taký ten ešte lepší komplex. Takže vlastne dnes, alebo od dnes, už od soboty sa lekárnička kupuje v takomto zložení všetky 4 produkty takto krásne v jednej brutálne peknej taštičke. Mať som ich tak. A vlastne máte všetko krásne pokope a môžete s ňou behať kam potrebujete.
Určite som na strašne veľa tých účinných možností použitia alebo na tie recenzie zabudla, ale toto video nám tu v skupine ostane a poprikladám vám už existujúce recenzie, ale hlavne sa budem tešiť na tie nové, čo sa budú týkať krémového SOS spreja na všetko, čo budete s ním zažívať. Verím, že sa podelíte, že robím pod tým videom také vlákno, kde sa tie informácie budú pekne naraz alebo pod jednou strechou vedieť nájsť, pretože je to lekárnička, je to séria, ktorá nemala konkurenciu už ani doteraz, ale teraz si dovolím, že sme ďaleko pred všetkou konkurenciou a keď v lete pôjdete na dovolenky, toto vám vystačí úplne na všetko. Nepotrebujete žiadnych 30-40 kusov, my sme to minulé leto rátali, koľko rôznych vecí človek na dovolenku berie, množstvo z toho ani nepoužijú, lebo sú iba jednoúčelové, ale s týmto naozaj môžete byť 2-3 týždne na dovolenke a vyriešite úplne 90% problémov určite. Niekde už naozaj potrebujeme zásah, možno lekára, ale to verím sa nestane. Toto je must have v každej domácnosti, v každej kancelárii, na každej dovolenke, určite. Ja sa z toho veľmi teším, budem sa tešiť, ak budete zdieľať aj vy vaše podnety k tomu. Tí, čo ste to už vyskúšali a máte doma, poprosím tiež o nejaké komentáre, o nejaké vaše spätné väzby a teším sa, že ste tu s nami a verím, že si budete užívať tento box rovnako ako my. Majte krásny deň, ahojte!